Także czau, witam was pri ďalšom parte seriálu Realcraft od Sensorcraftu. Takže ideme na to. Minule sme preberali teda, sme iba kopali a teraz by som rád predviedol ten spawner a by som rád vyrobil ten spawner a pozrieme sa, čo sa nám minule urobilo, takže to vyzerá na predložený blok, takže železno, takže to sa hodí. Železný krumpad samozrejme, to je základ. A za tedy, čo je noc, by sme mohli rýchlo vykopať ten lápis lazuli, čo sme minulý diel preberali. Takže už sme skoro pri tom lapise. Ale toto bude trošku adrenalin, pretože noc, sme v jaskyni a je tu teda veľa tých všelijakých potvor, čo tu behajú. Uvidíme, čo sa nám bude dariť. Sme zliezli a tam už ho vidím. Dobre. Nejako pre ho musím teda ísť. Takže tam na mňa nič nevybehne. Ale vyzerá, že je, to je taká slepá ulička. Dobre, môžeme ísť na to a máme lapis lazuli, super. Takže si môžeme potom odchovať nejaké tie ovce a vyrobiť si potom aj kompas. Preto, aby sme tie ovce vedeli, že kam ich priviesť. Dobre, takže máme lapis lazuli 7. Dobre, dúfam, no vyzerá to tak, že stále je noc. No a my musíme dať ten spawner. Už klopu. No, takže ja to stihnem, až kým bude deň. Čau. Takže už je ráno a mali sme tu taký menší incident s creeperom, ako vidíte. No dobre, dáme im tam radšej piesok, nech sa nehnevajú. Trošku sme toho odsadili, ale to nevadí. Ako hovoril môj Steve-ový ocko, najlepší ťažič je creeper. Dobre. No i teraz by sme mali znájsť ten spawner. A dúfam, že sa dá prekúpať železným kompačom, lebo až nie, tak sme pekne, viete kde. Ešte som spawner nekopal. No, uvidíme, no. Lenže, kde teraz je? Kde? Ale počujem, ako to nie je ducha creepera. Tady kolega za mnou. Díky za suroviny creepere a ideme na isté spawner, takže už sme ho očividne našli. Zablokujeme radšej vchody pre istotu. Čo tu máme kameň obrovským machom, hodí sa. A ideme ho nájsť, ale trošku sa bojím, že čítam na mňa. Takže prvá čestka, železo, hodí sa. Sedlo, super. A ešte tu by mal byť ten spawner teda. Zombie spawner. My si ho trošku vykopeme. No teda zobracenie dá, no nevadí. No aspoň som zrušil spawner. A zoberiem si ten kamer obrovským machom. Hodí sa, bude to pekné. Na všetky pohřebište. Dobre, pekne veľa. Milý villager, vieš, ako som sa ťa zlakol, ukáž, čo predávaš? Bože, smaragd, kde ja nám zohne smaragd podľa teba? Mizni.
No, áno, to je tvoj. Nie, to je môj kamen na chlom. Tak vypadni. Hej, nechci mať problém. Nechci, aby som ti jednu natáhol. Tak uhni z toho debilného kameňa porasteného na chlom. Čiže nejde to po dobrom, áno? Mám ti jednu vraziť? Kúkaj sa na mňa. Vypadni. Nestačilo si to? Mám ti ufiknúť ten nos? Ach, bože. No. Keď si raz niečo poviem, musíš na to vedieť reagovať. Aké je toto vychovanosť? Uhni, bože. Hej, nechci mať problém. Je ďalšia čestka. Čo? Nič? Ježiš, to je smola. Či nám tam býva veľa vecí a čo nič? Bože! To je otrava. Určite si vyrobím Enchant Table, pretože mám dosť vysoký level a hodilo by sa mi teba za krumpáč alebo na meč ešte lepšie. A, no to som to ešte zamuroval sám. Ešte ten kamen porastený machom si zoberiem. A rád by som bol, keby som našiel palec kušný. Strašne, keď ho nájdem, ľahko sa do neho dostať poprvé, po druhé sú tam dobré veci v tom. Dobre, takže môžeme už ísť hore, máme spawner, máme všetko. Tak, ešte si zoberieme nejaké tie jamky, keď to tam zasadíme. Nikto mi hovoril, že sa to dá zasadiť je samo, ale neviem. Že oni si to zasadzajú. O, veľa. Potom, že bude server. Bude vlastný server CS Hamachi. Nechce sa mi platiť. Takže na našej stránke si môžete pozrieť IP a všetko. Ale neviem, že či to bude hneď, tak chvíľu počkajte. A môžete potom poslať nejaký formulár a môžete sa stať adminom. A to je všetko. No dobre, takže mám kamen porastený machom sa dá opiecť. To by bola sranda. No dobre, takže to by bolo pre tento diel všetko. Tak, nazdar.